Jeseň v plnom prúde, na záhrade máme množstvo jablok a snažíme sa to zužitkovať odšťavením, parným odšťavovačom. Najskôr jablka umieme, rozdelíme na polovicu, aby sme sa zbavili jadierok. Malý pomocník, môj syn, to dá do hrnca. Základ je mať v spodnom hrnci dostatok vody. A keď nám začne vrieť, môžeme zoskladať hrniec, zakryjeme pokrievkou a počkáme, až pára začne pôsobiť a začne odšťavovať jablka. Vypušťaciu hadičku si zatiaľ zavesíme niekde hore, zavrieme a počkáme. Počas procesu odšťavovania, ako vám to pomaličky tu na páre pôsobí, stále môžete doplňať jablka a môžete to tak priebežne doplňať, priebežne vypúšťať šťavu. Rovnako môžete aj počas odšťavovania pridať cukor, prípadne ak chcete mať teda ten sirup alebo šťavu sladšiu. Ja chcem, že by to malo trošku sladšie, pretože chcem, že by to aj môj syn pil, lebo proti tým kúpnym sú tie domáce sirupy väčšinou také trošku kyslejšie a aspoň môjmu synovi to až tak nechutí. Takže takto v procese odšťavovania pridám aj cukor a vďaka horúcej šťave sa rozpustí. A ideme scediť prvú várku. Počkaj, áno, môžeš ty. Tam je šťava, nedávaj tam. Dobre. Tak jemne. Vieš to chytiť? Budeš držať hadičku? Dobre. Zatiaľ iba tak trošku. A hneď tú šťavu prelejeme naspäť. Naspäť do hrnca, len sme v podstate iba vysterilizovali hadičku. A hneď potom scedíme na novo. Tak a teraz už na čisto. Horúce. Čo sa ti páči? Dáme až povrch, skoro úplne povrch. Dobre, zavrieme viečkom a otočíme. Vyšli mi 4 fľašky, sú to fľaše od kečupu, takže majú približne pol litra. Ja som spokojný, je to aspoň niečo lepšie, než keby tie jablka mali schniť na zemi a aspoň sa takto trošku zužitkovali a zajtra zrejme vyskúšam hroznú šťavu prvýkrát takto odšťavovať, takže som zvedavý a teším sa na to. To je zvyšok jablok, ktorý teraz využijeme na jablkovú nutelu, ktorú zvykneme robiť